Ahojte, moje meno je Samira a v dnešnom videu mám pre vás pripravené 3 vety, anglické vety a v každej z nich je jedna chyba. Takže na tieto 3 vety budete mať teraz 30 sekúnd a hneď po nich si povieme, ako to má byť správne. Takže prvá veta, we won't go to the beach. Chceme ísť na pláž. Keď máme sloveso want, teda chcieť a spájame ho s druhým slovesom, musíme medzi ne dať to. So, we want to go to the beach. Potom aj tá výslovnosť, keď máte we want to, tak nemusíte tam hovoriť dvakrát we want to, ale we want to. We want to go to the beach. Takže pamätajte si, ako by sme povedali chcem spať, I want to sleep. Dobre, čiže takto spájame want s ďalším slovesom chcem niečo robiť. V slangovej forme sa môžete stretnúť s frázou wanna. I wanna go to the beach alebo we wanna go to the beach. Čiže potom to want to sa stáva wanna. Ale keď píšete alebo formálne sa vyjadrujete, tak v tom prípade want to. Druhá veta. I'm looking forward to go to Switzerland next month. Čiže teším sa, že pôjdem do Švajčiarska budúci mesiac. Po tejto fráze I'm looking forward, alebo aj keby to bolo I look forward to, tak po tejto fráze ide vždy ingová forma. Čiže I'm looking forward to going to Switzerland next month. Takže ak poviem teším sa, že ťa uvidím, tak by sme povedali I'm looking forward to seeing you. Čiže po tejto fráze dávame ingovú formu. A posledná veta, povedala som mu, že prídem. Napísané je I said him I would come, ale je to správne I told him I would come. Lebo tell someone, čiže povedať niekomu niečo. Tell me, tell you, povedať tebe. Môžeme použiť aj say, ale potom by to bolo I said to him I would come. Takže je rozdiel, ako používame sloveso say a tell. Tell priamo, tell me, tell you, tell them, povedz im. Takže ako by sme povedali, povedal mi, že bude meškať. He told me he would be late. Takže toto sú 3 časté chyby študentov angličtiny. Zapamätajte si, keď používame sloveso want, I want to go, I want to sleep, I want to eat. Takže keď ho spájame s druhým slovesom, dávajte tam to to, alebo slangová forma by bola I wanna go, I wanna sleep, I wanna eat. Potom sme si povedali, že po fráze look forward to, tešiť sa na niečo, ak následuje sloveso, to sloveso je v ingovej forme. Čiže I'm looking forward to seeing you. A posledná vec, ktorú sme si povedali, ak povieme, že sme povedali niekomu niečo, čiže povedala som mu, že niečo, I told him. Môžeme použiť aj say a vtedy povieme I said to him. Áno, ale priamo povedala som mu niečo, povedal on mne niečo, he told me or he said to me. Takže môžeme použiť buď jednu alebo druhú formu, musíme to ale dať správne do tej vety. Dobre, takže toto sú 3 časté chyby študentov angličtiny. Viac mojich videí nájdete na www.speakuj.sk a tiež moje online kurzy nájdete na Skillmea. Link na videa alebo na stránky vám nechám pod videom. Thank you for watching and have a great day.